kapitola a tá je už vždy venovaná nášmu umeniu po roku 1945 a začneme so zberateľskou exkluzivitkou. Toto je dielo Ruda Krivoša z roku 1957. Prezradím vám, že sme ho dostali z jednej nemeckej zbierky a ani som nečakal, že zbudí taký záujem. Možno pre tú vyvolávaciu cenu 800 eur. V každom prípade tam mám až 3 objednávky telefonického pripojenia, takže Rudolf Krivoš sa v tomto prípade vyrovnáva pani Gandlovej. To sú paradoxy. Takže ešte raz, Nina, vyvolávacia cena 800 eur. Takže Julius 800. 850 niekto v sále máme. 900 eur. 950 1000. 1050, 1100, 1150, 1200, 1200 zatiaľ, 1200, 1250, 1300, 1350, 1400, 1450, 1500, 1550, 1600, 1650, 1700. Zdvihnite ruku, iba píše, keď máte niekto. 1750, 1800, 1850, 1900, 1950, 2000 eur vpredu. Niekto sa zapája? 2100. 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, Katarína, 2900, 3000, 3200, 3500, 3700, 4000, 4000, 4200, 4400, 4600, 4800 môže byť, 4800, 5000 vpredu, 5000 eur, 5000 eur vpredu, 5500 možno, 5200 máme, 5400, no tak to sme si nepomohli, 6000 odporúčam telefonistovi, 5400 zatiaľ v sále, 5600, 5800, 6000, tak už skúsi nejakú inú sumu. 6000 eur zatiaľ v sále. 6200, 6400. 6400 zatiaľ. 6600, 6800. 7000 telefónkika môže byť. Telefonista 7200 sála. 7200, 7400, 7600, 7600 vpredu, 7600 po prvé, 7600 po druhé, 7800, 8000 eur vpredu, 8000 zatiaľ po prvé. Julius, vy ste definitívne skončený, takže 8000 zatiaľ vpredu, 8800, 8200 môže byť? Áno, 8200, 8400, 8600 je najbližšia ponuka. Zatiaľ 8400 vpredu po prvé, 8600, 8800 môžete na 9000 zaokrúhliť. Zatiaľ 8800 po prvé, 8800 po druhé, 9000, 9200 vpredu, 9200 zatiaľ po prvé, 9200 po druhé, 9400, 9600, 9600 po prvé, 9600 po druhé, 9800, 10 000 vpredu, 10 000 po prvé, 10 300, 10 600, 10 900, 11 200, 11 500, 11 800, 12 100, môže byť vzadu, 12 100, 12 500. Vpredu máme 12 500 eur, 12 800, takže 12 800, keďže vyvolávacia cena bola 800 eur, pridali sme 12 000 dokopy zatiaľ. 12 800 zatiaľ pre pána číslom 49 po prvé, 12 800 po druhé a 12 800 po tretie pre číslo 49. My vám tu gratulujeme. No.
takže bez pochyby najvyšší percentuálny náraz od vyvolávacej ceny. Zároveň podotýkam, že je to aj rekord autorský za Ruda Krivoša, len tak pre zaujímavosť poviem, že najvyššia dosiahnutá cena bola 9128 doteraz a to bolo za dielo neskorej tvorby o rozmere 114x90. Takže ešte raz, toto bola zrejme vec, o ktorej sa bude zajtra písať v Hospodárskych novinách a ide už asi ťažko, ale aspoň niekde. No, poďme ďalej.